Čau Silvi. Ahoj Robko. Vidím, že sme pred Herberiou. A čo tu vlastne robíme, keď viem, že tu sa už veľmi dlho byt nepredalo? No predstav si, že predsa jeden trojizbový byt na predaj máme. A vyzerá úžasne. A naozaj? Tak poď, poďme ho ukázať. Poďme. Keby som to vedel pred obhliadkou, tak si zoberiem lenkevku, peniažky a idem rovno bývať. Tak to mám hodne tešie.